Ahojte. Kto z nás nepozná ten pocit, keď ide do lesa a rozmýšľa, či si do batohu pribaliť ďalekohľad. Chcete sledovať zver, chcete si obzrieť terén pred vami, ale keď sa pozriete na ten ťažký polkilový prístroj, často si poviete, kašlem na to, nebudem to vláčiť. Dnes vám chcem ukázať niečo, čo tento problém vyrieši. Mám tu v ruke niečo, čo na prvý pohľad vyzerá ako starý zapaľovač alebo krabička od zápaliek. Ale v skutočnosti je to plnohodnotná špičková optika od jednej z najlegendárnejších firiem na svete. Toto je Carl Zeiss Turman 8x21. Skladací vreckový monokulár, ktorý sa vyrábal ešte v časoch, keď sa veci robili poctivo a na celý život. Poďme sa spoločne pozrieť na to, prečo je tento malý kúsok histórie podľa mňa tým najlepším EDC, teda každodenným monokulárom pre turistu, a prečo ho nosím radšej ako veľké ďalekohľady. Carl Zeiss je vo svete optiky absolútny pojem. Tento špecifický model Turman bol navrhnutý už v 20. rokoch minulého storočia. Ten môj kúsok pochádza z povojnovej éry z východného Nemecka. Z legendárnej fabriky Carl Zeiss Jena. Vyrábal sa desiatky rokov a bol nesmierne populárny. A prečo? Kvôli geniálnemu dizajnu. Všimnite si tú konštrukciu. Má v sebe systém hranolov, ale konštruktéri ho navrhli tak, aby sa dal v strede zlomiť. Keď ho zložíte, je úplne plochý. Zmestí sa vám do malého vrecka v rifliach, do kapsičky na košeli alebo do KPZ-ky. A čo je najlepšie? Celé toto kovové telo s poctivým sklom váži len 100 gramov. V batohu o ňom absolútne neviete. Poďme ale k faktom a parametrom, pretože to je to, čo nás zaujíma. Označenie 8x21 znamená dve veci. Osmička je zväčšenie, čiže obraz vidíte 8 krát bližšie. Na takúto malú vecičku je 8-násobné zväčšenie absolútny ideál. Ak by to bolo viac, napríklad 10 krát, obraz by sa vám už v jednej ruke triasol. S osmičkou udržíte obraz krásne stabilný, aj keď ste po šľapaní do kopca trochu zadýchaní. Číslo 21 znamená priemer predného objektívu v milimetroch. A tu prichádza tá slávna nemecká optika. Aj keď má ten objektív len 21 mm, to sklo je Carl Zeiss. Obraz je skutočne ostrý, čistý a má fantastický kontrast až k samotným okrajom. Zorné pole je zhruba 110 metrov na vzdialenosť 1 km. Ako sa s ním vlastne pracuje? Úplne jednoducho. Vytiahnete ho z púzdra, roztvoríte ho, priložíte k oku a tu vpredu otáčaním toho okulára si zaostríte obraz. Chod toho ostrenia je aj po desiatkách rokov na týchto starých kúskoch krásne plynulý. Ale aby som bol k vám úprimný a povedal vám aj reálne skúsenosti z praxe, tento monokulár má aj svoje limity, o ktorých musíte vedieť. Prvá nevýhoda je svetelnosť. Zákon fyziky neoklamete. 21 mm objektív jednoducho neprepustí toľko svetla ako veľký polovnícky ďalekohľad s priemerom 50 mm. Turman je denná optika. Počas slnečného dňa alebo v bežnom lese je ten obráz kryštálovo čistý. Ako náhle ale začne padať šero, alebo sa snažíte pozerať do hlbokého, tmavého lesa za súmraku, obraz stmavne. Takzvaná výstupná pupila má len necelé 3 mm. Takže do noci to určite nie je. Druhá nevýhoda je očný relief. Ak nosíte dioptrické okuliare, pozeranie cez tento starý monokulár pre vás nebude veľmi komfortné. Musíte si ho pritlačiť naozaj blízko k oku, aby ste videli celé zorné pole. Takže ak máte okuliare, budete si ich pri pozeraní pravdepodobne musieť dať dole, alebo sa zmieriť s trochu zúženým obrazom. A tretia vec z praxe – obsluha. Tým, že je skladací a zaostruje sa otáčaním okulára, potrebujete na jeho rýchle použitie väčšinou obe ruky. Kým ho vytiahnete, roztvoríte a zaostríte, prejde pár sekúnd. Je to skôr nástroj na pokojné pozorovanie, keď si sadnete na peň a pozeráte si okolie. Prečo ho teda so sebou vôbec nosím, keď má takéto limity? Lebo najlepší ďalekohľad je ten, ktorý máte reálne pri sebe. Môžete mať doma špičkový veľký binokulár za 1000 eur, ale ak ho necháte v skrini, lebo je ťažký, je vám na nič. Turman váži 100 gramov. Mám ho v batohu alebo vo vrecku bundy doslova neustále. Keď potrebujem zistiť, či tá hnedá škvrna na lúke je srnka alebo len peň, jednoducho ho vytiahnem. Keď chcem zistiť, či chodník
na druhej strane doliny pokračuje, vytiahnem ho. Je to fantastický nástroj na prežitie a orientáciu. Prichádza spolu s koženým púzdrom. Staršie modely mali hnedé kožené púzdro, tie novšie modely zase čierne. Taktiež povrchová úprava týchto monokulárov sa líšila od roku výroby. Kompletné balenie obsahovalo aj kartónovú krabičku s obrazom turistu. A čo cena? Keďže sa tieto monokuláre už desiatky rokov nevyrábajú, musíte sa poobzerať po bazároch, bazoši alebo niekde na eBay. Bežne sa ich cena pohybuje niekde okolo 80 až 150 eur. V závislosti od toho, v akom sú stave a či k ním dostanete aj originál kožené púzdro. Ak naň niekde natrafíte za dobrú cenu, vôbec neváhajte. Hodnota tejto optiky už iba stúpa. Je to zberateľský kúsok, ktorý ale na rozdiel od iných starožitností viete dennodenne používať. Máte vo svojej výbave nejaký monokulár alebo preferujete klasické veľké ďalekohľady? Prípadne máte niekto doma tento starý Turmon po dedovi? Napíšte mi dole do komentárov. Rád si to prečítam. Ak vám táto recenzia priniesla niečo nové a páčia sa vám takéto pohľady na starú poctivú výbavu, dajte like, kliknite na odber a vidíme sa pri ďalšom videu. Užívajte si les. Ahojte.